Takže máme tu asi moje prvé video, teda no áno, moje prvé. Skúsime dneska z Brawl Starsu. Nie som nejaký profík, teda mám 82 brawlerov z 91, mám 43 000 trofejí a trošku teraz pušujem masterky, keďže končia masterky samozrejme a pridajú ich do trophy roadu. Mám pár max tírov, ani neviem koľko. Teraz som nejaké spadol, 6, 7, 8, tento už skoro, Spike. Toto je môj profil, ak by ste ma niekto chceli do friendov, tak takto. Spicy Jasmine Dede. Nejaký friendi, som najlepší friend, takže hoci koho príjmem vo friendoch. Takže poprosil by som... Neviem, asi idem pušovať teraz za Colta, ale toto bude viacej takéto kecacie videjko. A no, uvidí sa. Takže ideme na to. Uvidíme sa, keď mi to načíta hru. No, a sme tu. Chvíľku to trvalo, no som prekvapený. Máme tu samých mytikov, ja mám aktuálne Diamond, ale mám aj mytik, mám asi Diamond 3, Diamond 2, neviem ani. Ale máme v týmu Taru, ktorá má skin, samozrejme ja som mal všetky sushi skiny a Chicken, Banana, Search a no neviem, a tu máme Shelly, lebo Tara dala gadget. Dobre, ja som mŕtvý, ja som debil, riadny, dobre, prečo sa hovorím ja, ty vole, ja som debil, takže Search zatiaľ je asi campy, neviem, no. Uvidíme sa, keď bude nejaká akcia. A ja sme tady. Dobre, to bolo v pohode. 2 powery! Dobre, zabil som ju. Mortis. Neviem, čo mám spraviť. Tu je Mortis ďalší. Kam, koľko sú tých Mortisov s toľkatými powerami? Či to je ten istý? Ja neviem. Ale sme mŕtvi. Nie sme, Tara. Ale asi sme... druhé miesto je dobré, to je plusové trofeje, takže zatiaľ docela dobré, máme ešte dosť mastery mi chýba. V nejakom klubu random sme, možno založím nejaký vlastný, uvidí sa. Od nejakých samozrejme trofejí. Mám aktuálne Brawl Pass, za deň končí ďalší. Nebude to veľa videí, mám 80 daily streak, lebo samozrejme chodím do školy, takže nemám veľa času na natáčanie, ale budem sa snažiť. Ideme asi ešte za Colta, lebo mám najbližšie to Gold 3 a to sa mi páči, to doprety. No uvidí sa, síce ešte, no takže ešte o tom, že aké hry by som mohol natáčať, takže nechcem aktuálne natáčať len Brawl Stars. Zahral by som si kľudne Pet Simulator, Pets Go teraz vyjde nová sezóna, takže tu by som mohol skúsiť, síce to nehrám. Bubblegum Simulator hrávam, Grow a Garden hrávam, by som mohol giftovať nejaké veci, keďže mám 30 biliónov coinov v tej hre, takže už nie som úplne začiatočník. Teraz tu máme Colta, ktorý si docela verí, teda. Náš tým je Zechol, Edgar ide na kúsok postaviť. Ja by som mohol túto zaútočiť. Neviem, čo mám robiť teraz. Aktuálne som bol chvíľku ticho. Máme tu Boa, ktorý samozrejme má star powerku, ktorá odhľaduje steny, ale máme tu Shelly s 11 powerami, takže tu určite neporazíme, ale snaha sa cení. Asi sa zakempím, aj keď nechcem veľmi kempiť na videách, lebo je to fakt nuda. No tak napíšem, čo by ste chceli hrať, akože hrávam Brávko, nejaký Roblox minihru by som si mohol zahrať. Samozrejme Pet Simulator, tam už idem na Titanica, tam by mohla byť nejaká séria na Titanica. No. Inak veľmi hry nehrávam na Playku, hrávam niekedy nejakú hru, ale to neviem, ako by som natáčal. Náš Edgar teraz žije s 800 hápkami. A to je debil, prečo tam neostal, by som sa respawnul za 2 sekundy. Čo to mám za teammateov?
Ach jej, nevadí, čo už. No, čo už. Na Spikeovi docela rád hrám, Spikea. Na Frankovi mám síce stonovský brawlerovia, ale ja viem. Nejaký friend hrá, rankedy, silver 3, tak to je asi nejaký noob tým pádom. Gold 3 máme, by som chcel mať a máme 2 winstick. Asi sme boli tretí, počkaj, my sme boli tretí. Jak máme winstreak, keď sme prehrali? Ja neviem, dobre, asi sme boli tretí, ale dal nám to minus, čo ne? Prečo tu mám toľko legendary hráčov? Toto nie je max tier lobby, však mám 1001 trofejí. Ja nie, to s tým kurňa! Prečo si myslím, že toto sú moji protihráči, keď sú to moji teammatey? To myslel, že vieš čo, majú mená, tak som myslel, že máme max tier lobby, ale to sú moji predsa spoluhráči. Máme nejakú Maxku, Update Prime, k tomu máme Sprouta, ktorý na toto mapu síce nie je úplne dobrý, keďže tá mapa je na blízko. Ani Colt tu nie je nejaký zázračný, ale čo už dá sa. Ideme na to. Dneska je 5. Dobre, nebudem vás mučiť s mojim spevom. Neviem, no. O tej tvorbe ešte potreboval by som váš názor, akože čo mám zlepšiť a tak. Do komentov nech napíšete a keď napíšete, že nick, dvojbodka a svoj nick v Robloxe a napíšete hru, do ktorej by ste niečo chceli, buď Bubblegum Simulator, Pet Simulator alebo Grow a Garden, tak vám kľudne giftnem, ak budete mať suba u mňa. Lebo samozrejme za každého suba som veľmi rád, keďže aktuálne, keď točím toto video, keďže je to moje prvé video, tak mám samozrejme 0 odoberateľov, čo nie je žiadny zázrak aktuálne. Ako... Kedy náš teammate zdechol? Neviem, nevadí. Nechcel by som byť veľmi taký nahypený, ako sú podaktorí youtuberi, chcel by som len taký chill pokec. Nie ako youtuber pokec samozrejme, ale pokec. Že akože pokecať. Dobre, sme tretí, to je nič moc. -1. Ja neviem teda. No, takže 200 XP. Mohli by sme urobiť nejaký opening v Brawl Starse, kebyže mám niečo. V Ranked mám 72, Mythic Startup by sme si mohli otvoriť niekedy. No a čo k tomu dodať? To som nemal ukazovať, nevadí, stáva sa. Čo by si, aký mód hrať, kľudne by som si s vami zahral, kebyže mi pošlete invite, či friend request, tak kľudne by som si s vami zahral. Brawl Stars, pridávam si na Robloxe friendov. A tak no, ideme si ešte jednoho zahrať. Kurňa, prečo to celé ukazujem? Ideme si ešte niečo asi zahrať. A v mobil mám Samsung Galaxy A55. Za cca nejaký úplne čisto nový za nejakých 500 €. To nie je flex, to je proste normál. Že aby ste vedeli, na čom hrám. Tímovať netímujem, ako vidíte, očividne. Lebo tímovanie pre koho? Pre núbákov. Edgar sa tu pokúša niečo spraviť. Bere Powery a samozrejme zdechne. A ja som tu sám na tom. Tak ja zdrhám. Dám gadget, aby som nemohol ísť z tej jednej strany. No. Červená karta pre tých, čo nedajú odber. Samozrejme. Pre koho iného? Skúsme zničiť takto krík trochu. Tuto bola. No také dobre, ja som debil, máme všetci 0 powerov a ja ani nežijem. To je teda nádhera, čo? No... Ak v pozadí budeš počuť moju sestru, tak veľmi sa ospravedlňujem, ale zrovna prišla za mnou zo školy. Takže... Ja viem, je to riadna smola, chcel som počuť len tedy, keď není doma, práve skočil na mňa v tej hre ešte Kit a skončili sme 4., lebo mal 1 z powerov, ako samozrejme Juan Carlos. A už to bude asi koniec tohto videa, toto bolo skôr také
pobaviace video, že sme sa viacej len rozprávali. A no, do Brawl Starsu niekedy a máme tu asi koniec tohto videa, bolo to fakt zábava a očakávajte ďalšie videá na mojom kanáli. Čus!